takže neuvěřitelný zápas asi. A měli jste to v rukách, po 10 minutách trochu to skomplikovali. Tak určite bolo to jeden z napínavých zápasov, 9 sekúnd dokonca dostať gól, ale takéto veci ten tým posilnia. Sice sme sa nadreli ešte 2 overtimey navyše, ale dneska prvá lajna zahrala vynikajúco, Patrik mal vynikajúci zápas a oni to rozhodli. Boli to nervy v tom prodloužení? Určite áno. Ja si myslím, že síce viacej pre ľudí ako pre nás, lebo keď ten hráč hrá, tak si to nejako nevšíma, ale určite bol to nervák dokonca a sme radi, že sme to zvládli. Je to aj fyzicky náročné vôbec v tomto predĺžení? Tak je to náročné, ale s tým sa nedá nič robiť. Proste už hráme s najlepšími tímami a vieme, že to nebude ľahké a oni majú kvalitných hráčov a dokázali to dnes potvrdiť. Jdeš po čtvrté do finále proti Zdenovi Chárovi, jak se cítíš? Tak mali sme vynikajúcu sezónu, bolo by to krásne zakončiť víťazstvom, no a budeme robiť všetko preto. Vnímáš to jako třeba takový souboj třeba mezi váma a Zdenou? Tak ja to vnímam tak, že my sme tu jeden tým a chceme vyhrať a samozrejme u nás doma médiá to budú dosť rozoberať. Bude to veľký súboj, ale ja hovorím, máme kvalitný tým a musíme si veriť. Můžeš něco říct o Bostonu? Viděl jsi třeba nějaký zápas? Boston má kvalitný tým a vieme, že majú veľkých hráčov, budú hrať fyzický hokej, dobre hrajú defenzívne, brankár chytá vynikajúco, takže vôbec to nebolo ľahké. Dobre, díky.